Bože. Tam si neoddychneš. Ani. Puď mi tú trumpetu, prosím ťa, chvíľku. Ukáž, ja som sa naučil pesničku ináč. Hoď mi to. Serus. Dobre. Niečo ti padlo, Lemon. Dúfam, že to nebola tá... Dúfam, že to nebolo to healovanie. Nebolo to. Tak ho vyhealuj. Dík. Kokot, fakt. Dobre. Dávam petíciu, aby Lemon už nič neopekal. Dík. Dobre. Iba z môj zvyčajný. Čo to máš iba na... Pak, že to... Choď o piče. To bolo také nás. Koľko hodín? To už si asi povedala, že hýbaj. Aha, teraz sa chce zakryť. Kufor pred tebou. Po ľavej Naľavo. strane. Ale... Koľko máš? No, no ja mám takú polku menšiu. A ty? Nemám dosť. Full S. Tak chod ty. Tady, Nehaj mi tú tady čo to pičovinku zastaví. a... Počkaj, to ide save to daj. Tam? Pozeraj, ako začne fúkať teraz. Tam, kde jste vy, se nedá jinak. Musíte naproti. Polovica. Tady hned se zastavíš. Dobre, dávam si energeták. No, tak to dáš Ale na polovicu. chytro, hej. Pred. Aha. Vieš, čo sa stalo? Dávam si energetiák a vyskotilo normálne. Ale vieš prečo? Vybuchlo zo zimy. Nie. Ja som ho Kámo, upiekol. dobrý energeták podľa teba? To sa ti ako stalo? Ja som ho upiekol. Tým pádom bol načaržovaný. To bol taký silný energeták, že mi vyzulo papuče z neho. To jsme jako postavil toho větru, jo? Poď. Počkat. Shift. Ty koko, no. Zvrklo ti trošku? Otoč sa na chvíľku. Otoč sa na chvíľku. Neviem, či som nevidel škrkátko. Au. Dobre, Lemon. Držím palce. Lemon to bude mít docela hard, ale no. Nie si tam. Asi tam. Čo tebe? Koko, dobré. To iba hlavu si tam dala, normálne ho riadne vyjebalo. Fuka, pozor. Fuka. Nie, škoba tu je. No, je no. Pozor, už jde. Som vlastne. Jo. Počkaj, on jde jako takhle. No, on tě followuje. Odkam mám jít? Nahoru, běž.
Musíš. Za tebou je! Jak začala ten šíp? A tohle Že vyleze nemáš taky? 4x4. Ber. Dá sa podobne niekde ísť? Ruku. Ja neviem, kde si. Jo, dá, dívej, tady. Oh. Tu na, hej. Asi to neprežil. Neviem, kde to dám. Čo máš pri sebe? Mám len roupy. Tak jednu zahoď. Keď tak. Jednu zahoď. Alebo hodí on na mňa. Boha, že si mi ju hodil tak rýchlo, čo ti jebe. Ja som tam flikol s myšou. Imagine, že by tu fléru niekto upiekol. No niekto si jediný, iba ty. Takže... Ty rád pečieš. Pečie celý sliač. Lavím, hej? Nie, že ju zahodíš rovno. Skoro, ešte. Dobre. Čo si grgol, či čo to bolo?早上好，中国！现在我有冰淇淋，请问冰淇淋电视速度与激情就 B 冰淇淋速度与激情就我速度与激情就我也希望，所以 No, you hate me. Like, no. Yeah, Sorry, he's but- stupid. He hate me and he have Čech? Dumbas question, kurva. Like, no. Why you have Dumbas. Dumbas question? Dumbas. You better look fucking chat what people write and me speak. Oh my god, fucking my English because me drink much beer. No jasne, že pil. God, me now. This is hard question. I'm not frustrated and we don't know who is, what is true Kámo, and what to- is false, what is, Jebe to jak veľký what zombie. is what. Motherfucker. Tell me what is what. Nie to. Ideš na piče. Boha, jak to zmrštil. Yeah. Six Lambo beers. Co bol lemon? Počuješ? Ty kokodaj. No, jak si... Čo to bolo? To svetlo. Ty kokos, sa moje bojím. Sa normálne bojím. To nie som ja. Niekto je? Čo? Niekto je vonku. Čo? Nepočuješ tie kroky? To nemyslíš vážne teraz? Počul si ich, nie? Počul si ich? Nie, ale tam sa niečo hýbe, ty kokot. Ja Tam som ideme počul. celý- Ne. Počkaj, exit, ty kokot, ja idem preč, to piči, kámo. Počkaj, ja prídem za zadržím. To vážne? A počul si ich, nie? Nie, čo si, nie, Či- nič To som- vážne? Čo? Ty si ich počul však? Nie, ja som videl, Znova kámo, sú tam tu. Čo? Mám to joinúť? Vyvolal som to aj ja.
Sú úplne blízko, neviem čo to je, ale líbil som to aj ja. Lebo nevieš, môže mať nočné videnie, predpokladám. Kamo, ja som videl dve biele oči, ktoré sa pozerali na mňa. Bez randy, ty koko. Normálne z okna si ma pozeral. Sa to hýbalo, ty koko. To som to musel lívnuť do piči. Čo sa nám stalo teraz, ty koko? My sa dosrali do piči. Sa napojíme, budú vedľa nás, tak bude len... ťa zbadali, tak budú len, že... 5 minút prešlo asi. Počkáme ešte chvíľu. Kámo, v kuse to tam svieti, to piču. Kámo, ja to líbujem. Stále to tam je? Hej. Ja to líbujem. Odfot to. Líbujem. Nie, ja to líbujem. Odfot to, no počkaj, Ja už som neviem. doma, ja som sa otočil ku stene. Ja som iba exit. Ty si kokot. Tak chce rašľať, kokot. Ja vľavo počujem niečo. Tam ako sa pozerám. Si kokot. Bolo teraz, kámo. Maj sa hambím za seba. Dúfam, že si to nenatáčal, ty kokot. Kde sú tí kokoti, poďme ich zabiť. A tu je taký servis. Kámo. Vidíš toho kokota? To čo tam je? To je Hulk. Keď ho zabijeme, tak padne riadne dobrá vec. Toho treba zajebať, kámo. Padne dobrá vec, riadne. Také, že fialové väčšinou z neho padajú, vieš, že Glomed, alebo taká riadna sniper, alebo také. Kámo. To som nezobral. To ja som umrel. Neviem na tieto veci. Tu náš šuter hádže? Aha. Ja tým šutrom Nemám, rozumiem. oné.